Zistite, či daná rovnica je analytickým vyjadrením kružnice. Ak áno, určte stred a polomer danej kružnice. Rovnica má tvar x na druhú plus y na druhú mínus 6x mínus 10y plus 18 sa rovná 0. Teraz si napíšme rovnicu, ktorá je analytickým vyjadrením kružnice v rovine. X mínus m to celé na druhú plus y mínus n to celé na druhú sa rovná r na druhú. Pričom stred tejto kružnice má súradnice mn a polomer kružnice je r. XY sú súradnice ľubovoľného bodu, ktorý leží na kružnici. Daný tvar rovnice nazývame tiež stredový tvar rovnice kružnice. Vráťme sa k zadaniu úlohy na začiatku. Zistite, či daná rovnica je rovnicou kružnice. Ak áno, určte stred a polomer danej kružnice. Výraz na ľavej strane rovnice upravme tak, aby členy s premennou x boli vedľa seba a členy s premennou y tiež boli vedľa seba. X na druhú mínus 6x upravme na štvorec. Prvý výraz vydelíme x. Druhý výraz vydelíme 2x. Uzavrieme zátvorku, umocníme na druhú, odpočítame druhú mocninu druhého člena v zátvorke. Y na druhú mínus 10y tiež upravme na štvorec. Prvý výraz vydelíme y, druhý výraz vydelíme 2y, uzavrieme zátvorku, umocníme na druhú, odpočítame druhú mocninu druhého člena v zátvorke. Dokončíme úpravu. Mínus 9 mínus 25 plus 18 je mínus 16. Danú rovnicu sa nám podarilo upraviť na stredový tvar. Je to teda rovnica kružnice, ktorá má stred so súradnicami 3, 5 a polomer 4.